Bez hanby je názov nášho nového kanála a toto pomenovanie nenesie len náhodou. V našom podcastovom štúdiu privítame množstvo zaujímavých hostí s kontroverzným životným príbehom alebo povolaním. Navyše sa budeme venovať témam, ktoré rozhodne nie sú pre nás žiadne tabu. Vlado je môj partner, avšak nie životný, ale pracovný. Vy ho väčšina poznáte z kanálu, aby si vedel, kde sa venuje rôznym mafiánskym témam. Simona je zasa veľmi skúsená moderátorka z televízie Bratislava, kde má dokonca svoju vlastnú reláciu. O sebe hovorím veľmi nerada, preto ju predstavujem ja. No a tieto rozhovory nájdete práve na našom YouTube kanáli. A všetkých streamovacích platformách, na ktoré ste zvyknutí, ako napríklad Spotify alebo Apple Podcast. Pevne veríme, že vás hostia, ale aj témy budú baviť a užijete si ich rovnako, i keď iba spred obrazoviek. Sme veľmi zvedaví na vaše reakcie a už teraz sa tešíme na prvé komentáre. Myslíš, že sa ľuďom budú páčiť naše rozhovory? Rozhodne áno. Ahojte, vítame vás na kanáli Bez hanby, v ktorom vám prinesieme dnes zaujímavý životný príbeh. Povie nám ho človek, ktorý sa ocitol na ulici, podpálená bola jeho stodola, nemal ľahké detstvo. No a keď si do Google naťukáte ekologická výroba hračiek, vyskočí vám práve jeho meno. Ladislav Kurnota je dnes našim hosťom. Dobrý deň, som rada, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Dobrý deň. A za pozvanie. Tak vlastne začala by som asi tým, že vy ste teda vyučený obrábač kovov a práve k tomu vás doviedol, alebo k práci s drevom, ktoré tvorí teda už tú príjemnejšiu časť vášho života, vás doviedol teda otec. Tak začneme vašim detstvom, teda aké ste mali detstvo, kde ste vyrastali, za akých podmienok? No, ako detstvo, ako chlapec od 12 rokov som drevo nenávidel. Snažil som sa, keď mi dal otec robotu, snažil som sa polovicu toho zahodiť a tak, pretože musel som urobiť najprv robotu a až potom kamarátstvo. No a večer už, keď bolo 5 hodín, už sa smievalo tam, už nebol dostatočný priestor na to, aby ako deti sme sa vyšárali na prírode alebo tak. No tak takto ma otec prakticky mi zabezpečoval prácu až do vojny, do tých 18 rokoch. Hovorím, tak ako som nenávidel to drevo, tak je to aj to porekadlo, že odriekaného chleba sa najviac naješ. Nebudem rozoberať problémy, aký som mal s rodičom, len akurát to môžem povedať, že vlastní rodičia ma dohnali k pokuse o sebevraždu. A skončil som na psychiatrii, 3 mesiace som sa liečil. V tom období sme mali s manželkou 7-8 detí. A nebolo to ľahké pre ňu, pretože pomoci nemala od nikoho. Bolo treba sonár kupovať a takto musela manželka sa obrátiť na susedov. A dokonca ja som vtedy ešte pracoval ako obrávačkovou. No ale kvôli platu som prešiel na odprašovanie do OPZ Istebnom. Tam po 3 mesiacoch kvôli platu som si poškodil zdravie. Išiel som na pracovné lekárstvo na pľúcne, kde som mal diagnózu ťažký stupeň restrukčno-ventilačnej poruchy so zlou ventiláciou pľúc. No a doporučená práca suchu, v teple a nie mrazivom počasí. No a vtedy sme rozprávali s manželkou, babo, rať, čo ideme robiť. No, peniažky bolo treba, deti potrebovali výdavky. Tak som si urobil živnosť, aj napriek zdravotného stavu. Začal som pracovať s drevom. Ešte to bolo stále u rodičov. Otec mi dal dielňu, obrátil som sa na úrad práce, kde mi dali dotáciu, skoro 150 tisíc, za to som nakúpil stroje, proste som si vybavil dielňu to, čo potrebujem v svojej práci. No ale začalo sa mi dariť, aj chodili aj na aviách skrinových po tie tovary, lebo najprv sa mi otec smial, že kedy to budem páriť a tak, ale už keď videl, že sa mi darí,
tak už aj som mal čas tej kontroly, pretože ma vlastný otec udával, že prišiel zákazník, zobral toľko a toľko a nevie, či som mal poriadku, papierek, dodací faktúru a tak, tak. A potom nastali takéto problémy. No, neskôr už nastala závisť od rodičov, tak už požadovali odo mňa peniaze za nájom, za vodu, za elektriku. Ináč elektriku som si platil sám, lenže môj otec mal prepojený tak dom, že som platil ešte aj jeho elektriku. Pretože on nevychádzal so svojou starou mamou, tak proste on ako elektrikár si to zariadil tak, že poprepájal celý dom z vrchného poschodia na spodné poschodie, aby ten dotyčný mohol platiť ešte aj za jeho čerpanie elektriky. No hovorím, dostalo sa to takému štádiu, že som sa pokusil o sebevraždu, skončil som v nemocnici a rok som nemohol pracovať kvôli ľavej ruke, ktorá bola moc poškodená. A dostal som sa... Sa môžeme opýtať, že čo ste urobili si? Podrezal som si žily. Podrezali ste si žily. Ono to... Takto, hej, že mám síce jazby aj problém s tou rukou. A môžem vás preušiť na chvíľku? A vlastne dohnalo vás k tomu, čo konkrétne, keď hovoríte, že sa vám darilo, mal ste dielňu? A... No, hovorím, ono tie psychické tlaky boli potom tak vystupňované, že... A môj otec, aby ma donútil k nejakým financiám, aby som mu dával, tak mali sme vtedy už 9 rokov. Posledný sa nám narodil syn, tak nám odstavil prívod vody, elektriky do nášho poschodia. Čiže 3 mesiace bola manželka na udržiavaní s poslednou dcérkou a ja som zostal doma sám. Tak som si musel schodiť s susedom po vodu v kýbloch, potom do pohostinstva, kde mi s radosťou dali, hej. Dokonca aj starosta obce mi vyšiel v ústredí, lebo vtedy sme to už riešili aj tak, že už sme boli prakticky jednou nohou v base. Ako ja. Lebo ja som dosť kľudný človek, ale viem aj, čo si niekto môže dovoliť a nie. Posledná taká nepríjemná vec, kde som už aj prívodom alkoholu môjho otca som ho musel spacifikovať, vytreskať a zavolať políciu, lebo sa vyhrážal zabitím mojej manželky. Tak, a vy ste bývali s manželkou a s tými deťmi? V rodičovskom dome. V jednom dome. Ja na poschodí, rodičia dole. A koľko ste vy mali vtedy rokov? Lebo naposledy ste spomínali svoj 18. vek života, kedy vás ešte otec teda nútil všetko toto robiť a pracovať a tak ďalej. Bolo stále toto obdobie. To bolo stále toto obdobie, hej. Sice ja som druhýkrát ženatý, mám 12 spolu všetkých detí a 11. 11 detí, hej, ale toto sa odohralo v druhom manželstve, už po rozvode, lebo moji rodičia si zakladali na prvorodeného vnúka. A on to bol práve že v tom prvom manželstve. Mne ho sociálna nemohla dať, pretože už sme mali vtedy 7 detí a a sociálka bola už proti tomu. Tak ho umiestnili do zariadenia do Hlohovca a od tých čas on má už svoj život. Prakticky sociálka mu zariadila taký život, že môžem povedať, že kriminalistickou chodničkom. Že prosím, prepáčte, som to vstúpila, že v ktorom roku života ste mali vy prvé dieťa, bo mi to inak nevychádza. Koľko ste vy mali rokov, keď ste mali prvé dieťa? A prvé dieťa sa nám narodilo v 85. roku, to som mal zhruba 26 rokov. A po roku sa nám narodil syn, ten mal rok, keď... Lebo sa mi zdal, že ste... Z dôvodu nevery manželky sme sa rozviedli. Lebo ja som chcel mať veľkú rodinu, no ale ona bola už párkrát na interrupcii, tak
Dobre, a kedy došlo vlastne k tomu, že ste sa osamostatnili, lebo tam vlastne začne tá kapitola, kedy sa dostanete na ulicu vlastne? No. A to hovorím, už to bola tá posledná kvapka, keď som prišiel z nemocnice domov a odstavili nám prívod vody a elektriky. Už som bol tak na dne, že som sa musel obrátiť na štátne orgány. Najprv na políciu. Polícia to neriešila nič, pretože môj otec bol veľký úplatkár. Dokázal uplatiť sudcu, dokázal uplatiť riaditeľa nemocnice, polikliniky, Ružomberku. To bolo všetko v tom zakomponované. No, tak sme to potom riešili tak, že sudkyňa už videla, že moji rodičia ohrozujú život a zdravie našich detí týmto skutkom, čo urobili. Dokonca tam ešte týmto poradila moja vlastná sestra, aby tak to urobil, lebo nemohli mi dokázať, môj otec si vymyslel vylomenie hlavných vchodových dverí, ktoré neexistuje vylomiť, pretože boli z dreva, z foršt, robené hrubé, a jediným spôsobom, akým sa dá toto vyhnúť, je počasím. Čiže stálo vodou, slnko, ono to drevo pracuje nie jeden rok, dva roky, ono to pracuje aj 100 rokov. Takže počasím, v ľivom počasie sa tieto dvere vyhli a oni mi chceli našieť vylomenie hlavných vchodových dverí. Keď sa im to nepodarilo, tak dokonca policajt poradil mojej sestre Zuzane, aby sa rozprávala s otcom, aby zamkli dvere na pivnici, kde bol hlavný prívod vody, kde bol prívod elektriky, že v prípade, že ak to nervami nevydržím, vylomím dvere a skutok sa naplní. Že vtedy ma môžu zatknúť. Zatiaľ nie, to nemohli urobiť nič. No, tak potom moja manželka povedala, že toto není život pre nás a riešme to odsťahovaním. Tak manželka povedala, hovorím v poriadku. V prebehu dvoch dní sme sa zbalili a odsťahovali sme sa do rodinného domku, do Dolného Kubína. Môžem iba takú poznámku, a počas tejto doby ste sa živil stále výrobou tých drevených hračiek? Áno. Že nechodil ste do práce iba v tej dielni stále? Nie, mňa nemohli do žiadneho zamestnania zobrať kvôli zdravotnému stavu. Áno, áno. Čiže ja mám len stredné odborné učilište strojárske a do kancelárii takého človeka. No je výnimka, že bývalý minister Richter bol brusič, hej, ale... Ja také kompetencie nemám, že by som sa dostal hneď na nejaký post. Rozumiem. To som iba chcel, že... Hej. No tak sme sa odsťahovali do tohto rodinného domčeku. Do Dolného Kubína, na ulicu Medzihradskú, k rodine Borončovcom, ktorí nám dali dom do prenájmu s tým, že oni sa sťahujú niekde indiel. Čiže v poriadku... A zmluvu sme neuzatvorili, len každému som mal povedať, že som ako správca. Proste, aby na tom zarobila, aby nemusela odvádzať dane za nehnuteľnosti a také veci. No, dane za prenájom. No, potom neskôr sme zistili, že neplatíme jeden byt, ale dva. Čiže za tie peniaze, ktoré sme jej platili, sme platili prvý nájom za rodinný domček, a druhý by sme platili v Bystrici, kde sa oni nasťahovali. V akej výške bol ten nájom, keď sa môžem spýtať? Tak to vtedy bol okolo 5600 slovenských korún. To boli ešte slovenské korúny. No. A rok to bol asi? Bola ľudia pre predstavu, že nech majú... To bolo v 90. Takže 90 roky. Približne 95 rokov hore dole, už si to nepamätám presne, lebo už od tých čas prešlo 10 rokov, už som zase zadiel indiel. No tak prakticky sme oznámili, že ideme do iného. Vy ste ako na to prišli, že platíte dva, keď v spočiatku vám teda bola isto oznámená tá suma a asi vám pripadala... No to bola, to bola dohoda, pretože ona povedala na súde, keď sme sa súdili spolu s ňou, že ona nám dala domček za 1000 korún do prenájmu. Takže už sme zistili, no moja manželka má také vlohy, že ona vie predvídať, čo sa stane.
Ona vedela, že platíme za niečo, čo nie je naše. A mne to nerobil problém. He. Nám sa jednalo o to, že konečne máme kľud od rodičov a začneme nový život. No ale keď sme napísali, že sa ideme odsťahovať indel, pretože priestory boli moc malé, dielnička bola tiež taká 2 metre krát 2 metre a stroje, to som tam skôr pracoval ako vojak. Pozore. To, tam sa nedalo pohnúť. Tak majiteľka prišla ten deň domov a my sme ani nevedeli, že je doma, len hovorím dcerke, neviem už ktorej roku, choď pustiť, choď nakrmiť kúrky, lebo sme mali aj sliepočky so sebou. Prišla, že sliepy nám zmizli. A oni už boli vo dvore. A tak chceli odísť na aute, skrižil som im cestu, že aby som vedel, že čo vezie v tom aute. Nechcel povedať nič, tak som zavolal políciu, že mám podozrenie, že mi ukradli sliepočky. A bola to pravda, pretože policajt ho vyzval, aby otvoril tú dodávku a sám tento pán Ľubomír vynášal tieto sliepky von, nehal ich vo vreci, ani ich neotvoril, tam boli celý deň zavreté, bez vody, bez krmiva, proste v teplote v tom vreci. A to bol kto ten Ľubomír? To bol jej manžel? To bol jej manžel, uh-huh. Hej. No a v ten deň sme už mali aj také nezhody rôzne. A bol som na mestskom úrade, že mám takýto problém, že potrebujem, že nás vyhazujú vonka z domu a to okamžite. Toto neexistuje ani ústava, to neumožňuje za okamžité vyhodenie z bytu nájmu. A s tými deťmi? Aj s tými deťmi. No ale vás vyhodili hneď na vôz. No nie, že nás nevyhodili, ale chceli nás vyhodiť. Obrátil som sa potom, vtedy to bolo presne, si pamätám, voľby. Som bol v 4. volebnom okrsku, kde som hľadal poslanca, aby mi nejako mohol pomôcť. V tom mi zaznel telefonát, že ma potrebujú vypočuť policajti. Hovorím, no dobre, poslanec bol na obede, tak som šiel na tú políciu. No a tam ma obvinili, že som sa vyhrážal pani Borončovej zabitím nožom. A hovorím, že to nie je pravda. Bola to majiteľka bytu. To bola majiteľka bytku, toho bytu. No, dôvod to podľa mňa bol ten, že kým som bol doma, nemohla robiť nič. Pretože každý kohúc si chráni svoju sliepku. Hej. Čiže ja som si chránil svoju rodinu, nemohla nič. Ale tým, že sme boli preč, ani časovo to nevychádza, išla ma údať na policiu, že som sa jej vyhrážal zabitím a mňa, to bolo v piatok, obmedzili policajti na osobnej slobode a to bolo piatok, sobotu, nedeľu. Kázali mi podpísať zápisnicu, ktorú som odmietnul, že žiadam si okamžite advokáta. Vtedy obidvaja policajti starí pozreli sa na seba, že čo teraz? Tak policajtka Vaseková povedala v poriadku, ale mi to podpíšte. Uh-huh. Čiže urobila na mňa podvod, že ma dohnala k tomu, aby som to podpísal, že mi dajú toho právnika. Už som právnika nevidel. Čiže oni potrebovali splniť ten účel, aby mňa zatkli, aby ona, tá Borončová, si mohla robiť už všetko, čo sa dalo. No, vtedy som sa ešte cez políciu spojil s Úradom práce sociálnych vecí a rodiny, kde to riešili tak, že pomohli nám. Kým som bol zavretý, našli dočasné útočisko pre manželku aj s deťmi v Záskali v zariadení pre týrané matky. No, lenže a jej povedali, že maximum 1 až 3 mesiace. Lebo ona prakticky týraná nemala byť čo. Mm-hmm. No, tak. A ešte, aký mala tá majiteľka toho domu zámer vás vlastne vyštvať, ako keby? A získať celý môj majetok. Až aj s vecami?
s vecami, so strojmi, všetko. Čiže celá dotácia, 150 tisíc, ktorú som dostal, zostala u nej. No. Tak. Vyriešilo sa to cez ten okresný úrad práce. Tak ma v pondelok na dobré slovo policajného dôstojníka prepustili na slobodu, že prípad sa zastavuje z dôvodu, že mám diagnózu z psychickú. Tak prepustili ma na slobodu. Zobral som manželku z toho domu, aj s deťmi, všetko zostalo tam, aj doklady, aj prstenie manželky, ne, prakticky aj proste celý život, hej, do fotografie, bločky od nákupov, čo všetko sme kupovali, všetko zostalo tam. Nemala čas si to zobrať, lebo už nás čakali v tom záskali. A čo ste si teda, čo bolo posledné, čo ste si vzali z toho domu takto, keď ste sa ocitli z dňa na deň vlastne mimo neho? Ja nič. Uh-huh. Mňa už nechceli pustiť ani do dvora. Ja som bol vonka pred domom, čakal som rodinu, aby vyšla vonka, sali do auta. No lenže autičko sme mali malé, tak Fabiu, tak sme to museli riešiť na dvakrát, čiže dvakrát som musel ísť, manželka šla posledná. Najprv som deti odviedol do toho zariadenia. No a... A čo oni, oblečenia, tak si brali? Všetko zostalo všetko tam. Dokonca chodili do jednej školy moje deti s jej dcerou a jej dcera sa predvádzala v ich veciach. A policia vám je chcela pomôcť? Povedzme, že aspoň zabezpečí... Nemôžu konať nič, pretože ona si robila doma orgie s riaditeľom mestskej polície. Mm-hmm. Ona mala známych na polícii, dokonca prokurátorka, kde sme podali trestné oznámenie za týranie a takéto veci, mm-hmm, odmietla stíhať, pretože tá prokurátorka bola krstnou materou jej dcery. No. Aspoň tak som to počul, takže aj ona sama, Borončová, prehlásila, že ona má známosti na vysokých miestach, že neuspejeme. No tak začal som spávať v aute na ulici, už neviem, aká to bola pred tým zariadením. Mňa vnúka nemohli zobrať, pretože to bolo zariadenie len čisté pre matky s deťmi. No, mal som aj tam problémy, chodili ma kontrolovať policajti, že aby som aspoň pred tou budovou nespával v tom aute, ale takdeľ indiel. Tak som si našiel takú uličku, kde som mohol prespávať. Sice na druhej strane bol som rád, že som mohol byť každý deň s deťmi a s rodinou. Manželka mi urobila kávu, doniesla mi jesť do auta, lebo ja som nemohol nič. Takto som prespával zhruba 1 až 1,5 mesiac. Kým samý mozog nenaštartoval, že čo ďalej, tak hovorím s manželkom, ideme riešiť nový nájom. Bolo to obdobie, prepáčte, kedy ste boli úplne bez príjmu, nemali ste žiadny príjem. Mal som len invalidný dôchodok. Mm-hmm. Čiže tá práca vaša bola pozastavená. Áno. Vy ste ani nemohli vyrábať tie postavičky, lebo ste nemali tie stroje. A kde je, bavte? Presne, hej. Čiže mesiac a pol som bol bez príjmu. Našťastie našli sme bývanie v okrese Ružomberok. No. Ešte prepáčte, ako ste vy napríklad sa sprchovali a tieto základné biologické potreby ste mohli chodiť vykonávať ku ním, alebo to vás nepúšťali? Len do prírody a potvorčík, čo tiekol vedľa tak. Prakticky som bol bezdomovec. Hej, bez bytu, bez všetkého. Manželka mi nosila jedlo, kávu, všem tam sme pofajčili a to bolo všetko len na hodinku. Nikdy vás ale nenapadlo sklznúť k také veci, že by ste išli niečo ukradnúť, že by ste niekoho vyokradli? Nie. Ja na to vlohy nemám. Ja sa držím hesla daruj a budeš obdarovaný. No tak hovorím, mesiac a pol som spával v aute, našli sme bývanie v Ružomberku u jednej pani bytovke. Tak v prebehu... Ako ste ho našli, keď ste vy boli bez internetu, žena? A to vám pomohol možno v týchto časoch? Internet sme mali sme notebooky, tak sme hľadali cez ten notebook inzercie.
Tak sme oslovili jednu pani v bytovke, že v pohode, tak sme platili, ale už za eurá, to boli 500 eurové nájmy. Čiže zhruba mesiac a pol sme bývali v bytovke. Peniaze chýbali, všetko možné, čo sa len dalo. Nevedel som prísť na to, čo robiť, ako robiť, pretože ešte som bol viazaný na živnosť. Termín, tie 2 roky som musel udržať živnosť, aby som nemusel vrácať dotáciu. Uh-huh. Takže ten mesiac a pol som vydržal v tej bytovke a potom som sa obrátil znova na obecný úrad práce sociálnych vecí s konzultáciou na pani Potočkovú, ktorá mi veľmi v tomto pomohla. Povedala, že je taká možnosť dostať dotáciu, ale musel by som 3 mesiace chodiť na úrad práce na poradenskú službu. Hovorím, že no to není problém, tak skúsime. Tak po absolvovaní tohto kurzu, ešte predtým, ako som absolvoval tento kurz, sme museli mať trvalé bývanie, lebo to bol iný okres. Tak šiel som po ulici s cerkou a zoznámil som sa s jedným pánom, ktorý našťastie mal voľný dom. Bolo to na Horskej, ale maličký, len 2 izby. Úplne náhodou ste ho vy na ulici vyzastavili, alebo on vás? Ako ste Nie, no sadol som si do pohostinstva, dal som si kávu a ani neviem, ako sme sa dali do reči. A on mi povedal, že on má voľný domček, že by nebol problém. Tak slovo dalo slovo. Za mesiac sme sa sťahovali. Dal nám dokonca aj trvalý pobyt, čo sa mi najviac, čo som potreboval. A už keď sme mali trvalý pobyt, tak som šiel na úrad práce, všetko mám vybavené. Dostal som tlačivá na vypracovanie projektu, kde mi schválili 7,5 tisíca eur. No tak som nakúpil znova stroje, už potom absolvovaný kurzu, už som si založil živnosť. A som si založil živnosť a začal som robiť. A čo bolo s tými strojmi, čo ste nechali v tom dome, z ktorého vás vyhodili a tie peniaze, váš majetok, všetko? To zostalo všetko tam. No, ale ja som nebol spokojný, manželka mi povedala ľudovo, vyser sa na to, karma ich dobehne. Mm-hmm. A hovorím, reku, nie, aspoň tie stroje, lebo ozaj mal som robené, hovorí sa tomu na kolene robené stroje, ale také stroje, aké mám teraz, aké som mal, také nekúpite. Lebo ozaj každý kúsok tej výroby potrebuje iný zárez, inú šikminu, inú všetko, zúbky a zúbky. Nie zúbky, ale dezen na pneumatikách. Aby tie pneumatiky boli ako živé, pretože ono to už veľmi ukazuje. Je veľký rozdiel toto kolesko na aute a je veľký rozdiel už dizajnom. Mm-hmm. Musím robiť také veci, kde ten tovar, ktorý vyrobím, hej, musí sám kričať, kúp si ma. Aby sa páčil ľuďom. Ne? Aby sa páčil ľuďom. Proste aby bolo, neviem, dokonalý. No, dokonalý ešte nie je, pretože chýbajú tam svetlá, chýba tam komín, chýba tam spätné zrkadlo, hej, imitácia. Lenže to zase nedávam kvôli tomu, a to už poviem ďalej. No ale vráťme sa k tým veciam o tie stroje, čo sme prišli. Vy ste mal teda doma robené tie stroje a tým pádom boli prispôsobené presne pre ten účel. Aj doma. Ja som si v prvom rade musel kúpiť frézu, lebo frézu tu nevyrobím. Tam musí byť support, otáčky a také veci. Takže kvalitné stroje, ktoré som potreboval, som kúpil. Ale popri tom som potreboval ešte aj špeciálne stroje na takéto veci, ktoré nekúpite absolútne nikde.
No človek je tvorby naliezavý, vymýšľavý, musí niečo za sebou robiť. Keď človek musí a... Musí a... Keď chce, tak sa dá. Tak sa dá. No, tak vtedy som povedal manželke, reku, ze stroje nedám, podali sme žalobu na súd. A sudky Borončovej poradil právnik, že aby apelovala na bločky. Že ak máme nejaký bloček, že nám to preplatí. Lenže hovorím, my sme odtiaľ odišli len s dvoma igelitovými taškami, oblečením a obuvou pre každé dieťa a už sme ich mali 9. Takže s troma taškami odtiaľ odišla. Dopadlo to tak, že sudkyňa mi nepriznala ani cent. Ani len jednu ponožku. Ale za týranie detí nám priznala 2500 eur. To už bolo preukázané. A akože boli týrané z hľadiska té majiteľky toho? Áno. Tam... Že sa museli odsťahovať do toho domu s vašou ženou? To myslíte, že bolo uznané ako týranie z jej strany? Nie, ja, kým som bol ja, kým som bol ja zadržaný v tej vyšetrovačke, tak oni robili možné aj nemožné. Uvarili obed, zaklepali manželke na dvere, otvorili, nesem vám jesť. Otvorili sa dvere, vydieram na zem. Žerte ako svine. Takže jediná, kto nám pomáhala, bolo šťastie, že tam bol balkón, tak suseda povyše, čo bývala, tak varila a nosila stravu cez balkón. Mm-hmm. Čo ona vám robila ešte zle, tak to aj tam, ano? Keď áno, ste boli? No kým bola manželka tam, kým ja som bol zadržaný, hej. Dokonca robili potrebu do kvetináčov. Ani na záchode nechceli pustiť. No hovorím, nepriznala nám ani len ponožku, len z toho dôvodu, že som nemohol preukázať bločkom. Pritom mali sme tam automatickú práčku novú, na ktorú mi prispel manželkin otec, lebo nemali sme peniaze, hovorím, bolo treba aj prať každý deň, všetko možného. No a ako hovorím, už preskočím teraz na toho pána, ktorý nám dal to trvalé bývanie, v tom Ružomberku, kde som dostal dotáciu, som nakúpil tie stroje, prišla mi kontrola z hygieny, lebo to musia chodiť z hygiena a epidemiológia kvôli začiatiu výroby a dokonca som dostal aj chránenú dielňu. Lebo u nás chránených diel už pomaly zaniká. Chránená dielňa čo znamená? Že ste mal pravidelne nejaké príspevky? Alebo... Nie. Chránená dielňa to bolo niečo podobného, ako keď je občan ZTP, zvlášť chránený zákonom. Čiže tam boli určité veci, kde môžete zamestnať aj invalida, aj iného za nejakú sumu, ale rozdiel doplácal štát. Aha. Čiže v dnešnej dobe to majú Poliaci takto vybavené, že u nás chodia ruinovať ľudí tým, že oni budú robiť za každé euro, aj za 2 eurá na hodinu, ale štát im ten rozdiel, ktorý má, dopláca. Mm. U nás také niečo neexistuje. Preto je problém aj so zamestnaním. No. A keď sme sa presťahovali, hovorím k tomu pánovi Ivanovi do toho rodinného domčeka, a už sa nám začalo pomaly dariť. Bývali sme tam 3 roky. Aj dcera s manželkou urobili stránku Saše, tam napotili sme, poslali sme. Tá, to bola tá facebooková stránka, ktorá je doteraz, hej? To je tá facebooková stránka, ktorá je doteraz, hej, a na nej prakticky fakčím stále. Určite ju dáme aj pre divákov do popisku videa, nech si dohľadajú vaše práce. Môžete, hej. No a... Kde som to skončil? Že sa vám začalo dariť. Založili stránku. Hej, začalo sa nám dariť. A len akurát no, tie priestory. No, dielnička bola 2 metre krát 2 metre. To tiež všetko natlačí do toho. Bol problém. Ináč mal som aj z hygieny kvôli tomu problém, že ešte mi ju neschvália, pretože povala bola nie v norme. Bola nižšia ako má byť. Tak sme museli vykopať z hrubka pol metra zeminy
a v tej pivnici, no v tej miestnosti, ktorá bola betonová, čiže musel som zháňať nejaké rýpadlá a tie sekáče elektrické na betón a tak, tak sme to museli vysekať, vyhádzať, splanírovať, dať drevenú podlahu a potom to už prešlo, tak mi schválili aj toto, takže už sa to začalo robiť. Len hovorím, bolo to malé, sme boli jediná člená rodina. Ako ja sa ešte vrátim do toho obdobia, ako to vnímali deti toto všetko? Tiež vy ste si prešli samým sebe ťažkým obdobím? Viete čo, deti sme presviečali, že ideme na výlet. Čiže keď boli ten mesiac a pol s tou ženou vlastne tam, tak to brali ako, ako výlet? Napríklad už aj vtedy, keď vás vysťahovali. Nie, keď boli sme v zariadení, vtedy a dostala psychické problémy moja dcera Lucia. Najstaršia? Ani stredná, neviem presne, tak 7. alebo 6. kde sme museli volať rýchlu zdravotnú pomoc a odvezli ju do Martina na psychiatriu. Čo najviac nezvládala? Vlastne to, že musela odísť z domu, prípadne oni vnímali tieto tlaky od tej susedy, keď vám napríklad ona to jedlo povedala, vyviezlo. Ona neskôr povedala, že ona si to vzala tak, ako keby to bolo kvôli ním. Aha. No, vráťme sa k tomu schváleniu tej dotácie. Začalo sa mi dariť, ale hovorím, bolo to malé. Tak sme riešili niečo väčšie. Podarilo sa nám zohnať viac izbový domček, síce o jednu izbu väčší, ale už rozlohové väčšiu. Na podnikanie som mal už dve miestnosti, jednu vonka ako kôlničku a druhú pod zemi v pivnici, ktorá bola asi tak 5x5 metra, takže už sa to dalo. Tam sa nám už rozbehol prakticky nový život, hej. Že už aj tie výrobky boli inakšie, mal som robil som pre rôzne organizácie na deň detí hračky, tak, ale také, že aby si to dieťa mohlo tú hračku samú vytvoriť. Hej, tam bol problém a keď mi povedal, že on to potrebuje okolo 1500 hračiek do 3 týždňov. Verte, neverte, ja som vybral na dvor stan, ten také tie vojenské stany nejaké? Ale nie vojenské stany. Normálne na stanovačku. Nie, na stanovačku. Tie, na jarmoko, čo sa povedovali, tie. Také stanky? Stanky, hej. Tie. Vybral som 3 stanky vonka, všetky stroje pod stan. A verte, neverte, všetky deti mi pomáhali. Jedna pílila, druhá vrtala, tretia robila kolieska. Štvrtá vypilovala na vypilovačke. Ja na veľkom cinkulári, lebo tam ich nepustil, lebo to je nebezpečné. Som pílil proste kusy jedno za druhým, tam to išlo tak na pásové pála. Nebol si sa, že si ubližia nejak? Ja mám deti zodpovedné. Dávali si veľký pozor, jedna vec. A druhá vec, nie sú tu také stroje, ktoré by ubližili. Čiže zakážem vyvrtať, vypnúť, vybrať. Vložiť, vyvrtať, vybrať. Stíhali pri tomto všetkom a pri týchto aktivitách aj školu, aj pri tom všetkom, čo sa vám napríklad stalo? Ja sa čudujem, že hej. Áno, tak šikovné. Šikovné sú, hej. No. A čo tá pani, tej príbeh skončil už odkedy vlastne ste? Vyplatila nám dlžobu, najprv dlho nie, tak som šiel za exekútorom. Ona jej zablokoval všetky účty, tak nám hneď poslala peniaze, aby jej odblokoval účty. A tých 2500 eur. Tých 2500 eur, čo dostali za tú psychickú újmu. Moje deti za tú psychickú újmu. Odtedy ste od nej nepočuli doteraz? Nie, ja som rád. Tak to týmto iba pozdravujeme. Ja si aj teraz poviem manželkou, že karma je pre každého. A jej sa to 100-násobne vráti. Že to, čo rozsievaš, to aj bude žať. No a práve, že táto Lucia, už keď sme bývali 5 rokov, ja som to mohol mať prenajaté aj na 20 rokov. Mne dal voľnú ruku majiteľ, hej, že prakticky.
A mali ste tu veľkú zákazku pod tými stanmi a to ako dopadlo? Pomáhala vám výborne, celá rodina? Stihli sme to. Zvládli ste? Zvládli sme to. A robím aj doteraz takéto akcie. Ja tu mám poznačené jedno meno, že ste sa zoznámili s Holandianom žijúcim na Orave, Hansom de Grootom. Toho sme už niekde v tomto živote vašom mali, či to nebol ani jeden z týchto pánov doteraz, ktorý ešte vám pomohol? Nebol. To ešte bol, nebol, dobre. To ten pán Hans de Groot sme sa zoznámili a skrz týchto hračiek, že by nejaké zobral do Holandska. To bolo ešte pri mojich rodičov, prakticky vtedy nastalo to peklo. Narobil som také maličké zvieratka po 1 euro. Tam by bolo asi 1000 kusov. Tak som ich urobil, dal, pozrel na to. Ježiš Mária, to je pekné, ale hrubé, niečo tenšie by to nešlo. Hovorím, no skúsim, uvidím, čo sa dá. Že príde za týždeň, či to stíham. Hovorím, uvidím. Hovorím, reku, no čo s tým, na novo robiť je to robota. Ja som tie hrubé veci prepil na pory, zbrúsil a zabaril. On každý kus predal v Holandsku za 22 guldenov. To, čo ja som mu predával po 1 korune. Po 1 euro, hej už. Koľko na tom zarobil si môžeme predstaviť, neviem, aký je ten kurz meny prípadne. Prišiel z Holandska a vyplatil mi viac ako 10 000 eur. Mm-hmm. Korunách to bolo. 10 000 korún, to prišiel za týždeň. A keď som povedal, že koľko sa provizujú, že on už proviziu má, tak nastala takáto spolupatričnosť medzi nami, sme veľmi dobrí kamaráti, ja som chodil jemu na chalupu pomáhať, on zasa pomohol mne s týmto. On má ako nejaký obchod v Holandsku, a vy ste ako jeho dodávateľ, alebo niečo také? Nie, viete čo, ja som sa o jeho život ani nezaujímal, ale viem, že robí v Dolnom Kubine asi poradcu. Uh-huh. Čo on náhodne vyhľadal vás. Hej, dokonca som sa dozvedel, že aj asi učí na škole. Ale teda možno, že nejaký prekupník alebo má kontakt na niekoho? No že... prekupník nie, je to veľmi slušný človek. No keď hovoríte, že bral od vás tie hračky a... U nich drevo neexistuje v Holandsku. Ja tak. A keď tak, tak malo dostupné. A práve, že jeho zaujali tieto malé veci. A on vás prostredkoval ako ten predaj. On nás prostredkoval, že by mi mohol pomôcť. Že skúsiť. On sám nevedel, ako to dopadlo. No ale on mi pomohol. A potom, hovorím, už ma navštívil ešte jeden pán Otto. To bol Róm? Lebo potom mal nasledovať nejaký Róm, ktorý to, vám tiež... To bol, podľa mňa to bol Róm. Uh-huh. Prišiel na modrej Avi s privesným vozíkom a hovorím, keď otec sa mi smial, lebo on mi dal humno 10x 5 metrov dlhé. A ja prvé, čo som začal, akože hej, budem podnikať, však ono to pôjde, narobím kopec veci, bude som ja za chvíľu milionár, hej. Ono to nefunguje. Ja som síce narobil. Mal som plných 5 metrov dlhé regály, každý 30 cm výška, plné hračiek od vymyslu sveta, lúky, šípy, kadečo. No a práve, že tento pán, neviem, kde ma vyhrabal, prišiel, poobzeral a povedal, berem všetko. Ja som sa skoro posral. To bolo aspoň za to, že čo ste mali v živote smolu, tak to také šťastie hej, obrovské. Hej, rázom mi vyplatilo okolo 45 tisíc. V eurách? Nie, v našich to bolo ešte korunách. Čo váš otec, kedy prišlo nejaké docenenie z jeho strany? On pozeral len spoza záclony. Vždycky ma špehovali a práve, že vždycky po odchode takýchto klientov už som mal udanie. Či on stále, nikdy neprišlo k tomu, že by vás ocenili, alebo sa tešili s vami? My sme sa nikdy nezmierili, aj keď bol už nemocnici na smrteľné posteli, tak som povedal, ja ti neodpustím do smrti. Aha. Kým ja budem žiť? A mama ako žena to niesla celé, bola vlastne na jeho strane? Tým, že otec zomrel, ešte žila 3 dni, ale bolo to pre ňu vykúpením. Či ona umrela po ňom hneď? 3 alebo 5 rokov po ňom. Uh-huh. To už boli starší, 80 rokov. No a dnes snažila sa s vami urovnať alebo vám prijať predsa len to šťastie? To bolo také falošné šťastie. Uh-huh. Ona vedela sama, že aj ona nesla kus viny na tomto, ale
Ona prakticky vtedy, keď bol ten policajt, keď bol otec opitý, vyhrazala sa zabitý mojej manželky, ona to poprela. Ani deti nechodili na prázdniny k starým rodičom a tak ďalej? A my sme bývali v jednom rodinnom dome, oni nemali radi moje deti. Oni fúr zo dvora vyháňal paricov. Tak som potom urobil tak, že som prehradil dvor na poli, dal plot, poďal to sa budete baviť a tam nie chodte. Mňa by zaujímalo to pokračovanie toho vášho príbehu, teda pod tými stanmi ste zvládli? Pod tými stanmi sme to zvládli, hovorím, tiež som dobre zarobil, nepoviem koľko. Ale ako normálne to prebehlo, nikto vás ako neoklamal, normálne to vyplatili, tak ako bolo. Ako sme sa dohodli, tak ešte mi dal 50 eur navyše za rýchlosť. Ešte to znamená. No, takže ešte mi pridal. A to bol tiež nejaký prekupník, že mal nejakú predajnú? Nie, to bol nejaký pán z, by som povedal, z úradu, z Prešova, ktorý poriadal Deň detí. Prakticky. On to potreboval na ten Deň detí. A odtý čas som robil asi 7-krát takéto akcie, že som sa po to dal dokonca. Bol som, už keď sa mi začalo dariť, boli sme aj darovať na onkológii Bystrici Hradčky. A jedna pani ma pozvala, či by som bol ochotný na Deň detí do Bratislavy ku takému parku, kde bol v strede taký betonový veľký, ale neviem, či už aniel alebo čo, taký vodopád, taký vodotrys tam bol. Tam sme narozkladali, urobili sme Deň detí, prečo nie, však urobili sme si výlet, lebo staré doma, dokonca aj manželka už má nervy. Sa pozrime na ten príbeh, no, vlastne ako to... jedna vec. A druhá vec, ako som sa dostal k týmto hračkám. Keď som mal 6 detí, tak som sa pokúsil vyrobiť nie tohto, ale podobného panáčika, ktorého môžete zložiť ako chcete, ho zobrali, zabalili a prihlásili do súťaže. Bolo to zhruba pred 20 rokmi. Donesli časopis Ohník, vtedy ten talianský spisovateľ, ktorý napísal knihu toho Pinokia a režisoval ho, neviem ako sa volá, poriadal súťaž v tomto Ohníku o najkrajšieho Pinokia. No a dievčatá pozreli na panáka, povedali mi, hovorím, ako chcete, ja som to urobil vám. Tak ho zabalili a poslali do tejto súťaže. 3 dni nič, či balík dostali, týždeň prešiel nič, druhý týždeň prešiel. A zrazu nám prišla za nami pani učiteľka, že či môžeme ísť do Bratislavy, že deti vyhrali cenu. Hovorím, ja s deťmi nemôžem ísť, ak manželka môže ísť, ale nemáme na to financie. Tak pomohol vtedy starosta obce, že nám vyčlenil pre školu aj na dopravu. Išli do tej Bratislave a on spomedzi okolo 650 takýchto postavičiek od výmyslu štrikovania, drotárčenia z dreva vyhral prvú cenu. Počítať pre školu. Ja som bol taký pyšný na seba, reku, konečne sa niečo podarilo aj takouto formou urobiť. A prakticky po takom mesiaci ma nakoplo ísť touto cestou vyrábať tieto hračky. Lebo ja som predtým ako dieťa točil na tokárni, robil som čerpáky, poličky, rôzne lyžice, naberačky, prsalaše. Ono ešte sa naše fungovali, ale ten rok 89. to prakticky všetko zničil. Sú síce sa naše, ale už o takéto veci nemajú záujem. My sme sa len rozprávali, že ono to je nebezpečná tá práca s týmto drevom. Aj my to aj vidíme teda na tej ruke. Vy ste nerozmýšľali niekedy, že by ste s tým skončili?
Prosím? Či ste nerozmýšľali niekedy, že by ste s tým prestali? Nie. Neodradil vás vôbec nič? To vám poviem potom nakoniec takú peknú vetu, ktorú povedal múdry človek. No tak som sa vybral touto cestou s týmito hračkami a robím ich dodnes. Ale tá dcera Lucia, o ktorú som spomínal v tejto veci, dala takú myšlienku, že keď sa nám darí, či by nebolo dobre niečo vlastné, chce kúpiť nejaký vlastný domček. No, ona to neriešila len kvôli nám, ale ja mám ešte aj ZTP dcerku, ktorá má mentálnu retardáciu zmiešaného charakteru spojenú s autizmom. A všetky praktické veci, skladačky a takéto veci, čo robím, viete, čo sú skladačky? Pucle. Mm-hmm. Tie dávam robiť jej. Vyrobím puclu. Ako z dreva? Sú to? Z dreva pucle, kohútika, ješko, trpaslík a také veci. Námet jej. Prídem za ňou. Ukážem jej to takto, ako to vyzerá, celý ten pohľad vysypem a uvidíme, čo to urobí. 3-4 minúty ona to zbalí. Toto niečo podobného urobila, keď sa rozhodovalo o jej zdravotnom stave a na sociálnom úrade a pre plienky, lebo ona je aj plienková, aby dostala príplatku na šatstvo, na takéto veci, kompenzácie. Mm-hmm. Tak ju tiež zavolala do jednej izby, miestnosti, dala jej tiež pucle, rozsypala, 2-3 minútky. Že to není možné, že to nedokážu niektoré 2-3-ročné deti, dokonca majú s tým problémy deti, ktoré chodívajú do druhého ročníka. Vysypala jej to aj druhý raz, že či to nebola náhoda. Tiež 2-3 minútky. Vysypala je to tretí raz a potom je to takto zahodila, že neotravu ma. Ono, tí autisti tak ako sú niekde, že majú ubrané, oni majú veľmi dobrý zase iný ten nejaký oni sektor. Majú svoj svet. Vyvinutý. Uh-huh. Hej, síce nerozpráva, ale my už vieme, čo chce. My už prakticky žijeme s ňou. No a táto ľudská prakticky navrhla, či by sme nemohli mať niečo vlastné. Ona síce chodila do práce, do Kauflandu, zarobila, ale bolo to málo, tak sme začali prispievať na jej účet my. Tak jej vypočítali, že by mohla zobrať hypotekárny úver. Tak sme začali hľadať domčeky. No jeden sa nám zdal šikovný, aj s dielňou, dokonca môj sen mať vodopád, vodu pri sebe, pri dome. Už sa išiel urobiť zápis, zmluva, keď sme zistili, že ten domček má exekútor. Majiteľ nevedel o tom, robil ručiteľa kamarátovi, ten zdrhol s peniazmi preč a hypotéku mu dali na dom. Tak sme hľadali ďalej a obrátili sme sa na jedného Janka z realitného makléra a hovorím, niečo veľké, pekné, aby sme tam mohli hneď bývať a lacné. Začal sa smiať. Ale zavolal nám za 3 dní, že niečo našiel. Tak sme prebehli najprv jeden domček, ale tam už musela byť robená rekonstrukcia, na ktorú sme nemali. Potom druhý domček, bo v Bišnom dome, tam nás odradili zasa dve také staré baby, dôchodkyne, že ešte tu nebývame a už si chceme psa doviesť. Tak to keby počuli stroje pustené, by vás hnali palicou. To by nie, pretože ten domček mal garáž síce, ale tá bola postavaná mimo. Takže hluk síce by tam bol, ale... No tak keby to je vaše, tak si môžete robiť, čo chcete asi tam. A viete, nerob zlo druhému, lebo sa ti to obráti. To je pravda tiež. A... Takže táto ponuka padla? Padla ponuka a potom povedala, ešte jeden mám. No a moja manželka bola taká nahnevaná na mňa, lebo prvom rade vošli sme do dvora.
pozerám humno. 10x10 metrov štvorcových. To bude dielnička. Tam sa budú robiť. A ja hovorím, berem. Bereme. Hovorí, aká cena. No, na cene sme sa dohodli. Úver schválili. Hneď sme sa nasťahovali. Začal som robiť. No, len robil som 5 rokov pokoji v kľude. Kým sme neodišli so ZTPCR-kou k lekárovi. Prídeme k lekárovi a staro sa nám hovorí, že mi dielňa horí. To bolo obdobie pred Vianocami minulý rok. No. Pravda. To bolo najhoršie. Tam bola taká teplota, že aj stroje sa roztopili. To zblklo v priebehu 20 minút, všetko na popol. Prišli sme domov, boli tam už ten požiarníci. Manželka povedala a sme skončili. Hovorím, no, tentokrát už úplne. Aká bola príčina toho požiaru? Ste sa dozvedeli? To ešte není uzavreté, tam sú 4 verzie. Dokonca a tvrdili, že sa to chytilo od šporáka. Pri tom šporáku som mal vždy narichtované drevo, že ráno prídem, zapálim. Všetko zhorelo, hovorím, tam bolo vyše 1000 stupňov tepla, ale drevo bolo v peci také ako toto. Lebo tá pec bola šamotovaná, hej, takže tá teplotnúka nepustila. A zhorela iba tá dielňa a domu sa nestalo nič? Domu nič, našťastie. No, nezostalo mi nič. Ísť na Facebook a rozlúčiť sa so svojimi zákazníkmi. To ako boli ľudia, čo pravidelne s vami komunikovali, objednávali Starý si veci. Ktorí boli moji klienti, hej, ďaká čomu to išlo. No a zase druhá strana príbehu. Prakticky týmto požiarom zanikli všetky produkty. Mhm. Ale oni vás... Ste im napísali tam, že čo sa stalo? No, poviem. No, tak som... Napijem sa. Kľudne. Môžeme si aj vydýchnuť, ak alebo chcete, čo? Potrebujete cigaretu, alebo tak? Či zvládate? Zvládam to. No tak, manželkom povedal, dáko bolo, dáko bude, vyžijeme. Troška iba, díky. Čo už stalo sa, uvidíme, ako to dopadne, vynik sa možno nájde. Ja počítam, že to bolo úmyselne zapálené, pretože aj také reakcie mi chodili na Facebook z dediny, že asi im niečo prekážalo. No, sa vám zdarilo? Môže byť, nie, tam nejde o to, že sa mi darilo, však každý pracoval, aj sused. A lenže keď si zoberete, dozvedeli sme sa, že aj pred nami, ako sme sa nasťahovali, tam bývali nájomcovia a museli odtiaľ odísť. Musela ich majiteľka dať kvôli susedom preč. Ešte susedia boli takí. No. A ďalšia vec, keď prišiel požiarník, hovorím, že kde sa stala príčina. Ukázal na zadnú stranu od valušiakov, že tam je horľavina, potom, že tunak sú znaky, gupec si ho to vôbec nesmerovalo, elektrika bola vypnutá, lebo vždycky každý večer vyberá, odstavujem elektriku, ktorú mám vedenú prípojkou na dom a ešte aj tu dávam. To robím z toho dôvodu, že niečo podobného sa stalo u môjho otca, tak ja, mne to tak utkvelo v hlave, že musím urobiť všetko preto, aby som si chránil svoj majetok čo najlepšie. No, písali mi aj také veci, že dlho tam ich nebýval, mali tam kľud, chodili sa navštevovať. No a keď si zoberete, keby ste prišli do mojej dielne, tak to tam vyzerá tak, ako na diskotéke. Ako to myslíte, že... Luk? Pustím asi v prvom rade internet, naťukám si svoju stránku, či mám zakázky a nie, potom si pustím YouTube. No a staré hity, ktoré milujem. Freddieho Mercury,
Ja, že žijú si svoj disco príbeh. Tak. Michala Davida, ale ja mám rád taký štýl, ako spieva, ako spievajú Hečkovci, hej, že mangiare romire, cantare romere. Italianské. Italianské, taký štýl, taký tvrdý, a aby tam boli bicie, aby to vyznelo. A poviem vám pravdu, ja to púšťam cez 3 subwoofery. Aj. A to je ozaj diskotéka. Tak. Teraz ste pozvali, máš do koľkých ľudí k sebe, ani neviete. No a nie kvôli tomu. Ono, mám rád hudbu, ale tie stroje, keď počujete stále jeden a ten istý monotónny zvuk, ono to ide na nervy. Potom musíte po hodine prestať, ísť inde a tak. A keď máte fax ozaj takú šajbu robiť, že mňa to dokáže viackrát do mesiaca ráno o 5 sa zobudiť, ísť do dielne a od tej 6, no urobím si kávu, od tej 6, o 2 ma zavolá síce manželka, naje sa aspoň, dáme si kávičku. Čiže od tej 6 rána do večera, do 10, dokonca stalo sa mi, že som robil aj do 2 rána. Hej, tieto stroje, tak neviem, kto čo mal s tým záľusk. Ďalšia verzia môže byť, ako sa tomu povie, konkurencia. Uh-huh. Hej, tam sú 4 verzie, to ešte není uzatvorené, nevedia, čo majú s tým robiť. Taký požiar ešte nikdy v živote nebol. A čo sa týka toho, tých financií, to ako dopadlo? Napríklad, keď ste mali zhorené stroje a tak ďalej, no, peniaze vám niekto... Tá krajšia strana toho príbehu. No. Ešte ani tá krajšia toho príbehu nebola, ako keď som sa lúčil so svojimi klientami. No, že sa lúčim na niekoľko rokov, snáď možno ešte niekedy v živote budem robiť. Sila ľudu. Vás podporili ako? To vás tak dojíma, že je tá podpora od ľudí, áno? Bez nich by to už nešlo. Uzbierali sme financie v prebehu 4-5 dní. A prakticky začal nový život. To som ani nemyslela, takže sa ľudia k tomu sa dostaneme určite, že vyzbierali. Ja som myslela skôr po tej stránke, že by vám pomohol štát alebo niekto za tú vec, že sa nejako stadil ste nejaký príspevok, respektíve pomoc, škodu na majetku. Mali ste to poistené napríklad? Alebo práve, takto? Že to poistené nebolo, pretože to bolo humno. No, ešte skôr, ako som písal na stránku, že sa idem lúčiť s ľuďmi, a toto je podstatné, že som napísal všetkým poslancom do Národnej rady o žiadosť o pomoc. Dostal som odpoveď, budeme sa za vás modliť. No tak na to povedať len ďakujem, najeme sa za to. No čo, no. A my platíme dane. Mm. Dávame vyžírať cudzým štátnym príslušníkom naše potraviny. Chudoba, nemá z čoho žiť. Obracajú každé euro, každý centík, aby si mohli dovoliť kúpiť aspoň to mliečko. Nebudaj nejaký olej, aby im vydržal pol roka. No a potom to, keď mi už napísali, tak... A čo sa konala, nejaká zbierka, alebo niekto z tých bohatších sa ozval? Neviem. Ako mi napísali tí poslanci, že sa budú za nás modliť, tak som si zariadil život a ja proti tomu, ako sa u mne štát zachoval vám, tak aj tak sa ja už budem chovať proti nemu. No, rozlúčil som sa so svojimi klientami, že prakticky možno snáď, da kedy už začnem robiť.
vtedy, keď som to dal na stránku, mi lajkovalo cez 4,5 milióna. Neviem, či to boli klienti alebo kto. Asi fanúšikovia, čo sa mi páči, tá práca. Aj ľudia, čo to videli určite. Určite aj klienti boli medzi nimi. Urobil som rozlúčku. Ak by náhodou takto chcel pomôcť, zverejný zlobstí zlou účtu. A potom prišiel zázrak. V prebehu troch dní sme vyzbierali vyše 35 tisíc eur. Na novú dielňu, hej? Na novú dielňu. Aj viete možno, že kto za tým stal, alebo kto vám pomohol, prípadne prezdielal ten príspevok? Či je to naozaj taký zázrak, ktorý sa vám stal podľa vás? Neviem, nik, nič. A to boli ako povedzme, že prichádzali drobné platby, alebo niekto sa nejaký mecenáš? Práve, že... Z tých drobných platieb, kde je to vyzbraná suma? Hej. Tak veľa dobrých ľudí ešte bolo, že sa chcelo, že chcelo pomôcť. Tak úctyhodné veľmi, prepáč. Nie, o to viac presne, keď si sa spýtal dobrou otázkou, že teda ich bolo viac. No a to bolo... Prakticky tým požiarom ja som pochoval celý ten život, tie hračky. Ja som ani nedúfal, že už čo len strachu, za čo by sme postavili, hej, lebo... Kubo, ten mikrofón je v pohode. Čo? Toto pridal. Otočím ho troška. Že čo mám potočiť na pána? V pohode. Áno? Ja som ho pridal. No a ako som zverejnil účet, dal fotku horiacej dielne, začali nám cinkať mobily. No je to paradox, ale to možno to najlepšie, čo sa vám nakoniec v živote stalo, čo sa týka vašej práce teraz. Dá možno tá karma teraz zafungovala, presne. No, vďaka dobrým ľuďom sme vyzbierali túto sumu a... Našli sme si síce firmičku, hej, lebo mal som viacero ponúk firiem, tí mi urobia to, ale sumy boli závratné. Hovorím, že pomoc sa očakáva tak, že ako dajme tomu bylo, rozboril, prišiel, hej, postavil a tak, ale aj jemu som písal, no. A prišla vám nejaká spätná väzba? Nič, ani odpoveď. No, tak sme si zohnali jednu firmu, ktorá povedala, že by to šlo, že toľko by stalo to, toľko to, reko, tak fajne. Tak začalo sa robiť podlaha, najprv všetko von. A akom čase sa nachádzame? Vám zhorela tá dielnička pred Vianocami, kedy to bolo? Novembri. November? A táto suma vám napríklad sa vyzbierala potom, keď už to bolo v decembri? No. Čiže v decembri ste začali pracovať na novej dielni? Nie, nie. Až po roku. Až po roku. Lebo mal som problémy kvôli tomu, že to bola eternitová strecha, bolo treba špecialistov na to pozbierať, vyzbierať. Potom brigádu som si dal vyvolať cez rozhlas, ktorý prišli sme tam, mali vyše 8 nákladných kontajnerov odpadu. To všetko išlo preč. No a hovorím, že tá dielnička bola urobená tak, to, tá stodola, že bolo na garáž urobená jedna miestnosť ako na voz, druhá bola pre zvieratá, pre uhlie, tak už keď sme uzbierali peniažky, som povedal, urobíme jednu veľkú dielňu. Tak ešte aj priečky sa museli dávať, prečo tam bolo balvanov skál veľký, to museli kladivami rozbíjať. Tak sme to vyčistili, hovorím, 8 kontajnerov odpadu išlo preč. To nám pomohol aj jeden pán z uhlia, kde sme mu platili len za naftu, takže nám vyšiel ústredie, že nám dal kontajnery zadarmo. A, no, našla sa tá firmička, ktorá prišla v poriadku, dajte mi 10 tisíc, urobíme zmluvu, zmluvu urobili, vyplatil som im 10 tisíc, prišli, dovezli kvadry, urobili spodnú platňu v tej dielni, ale tú platňu som musel zvlášť zaplatiť a ich som už nevidel. Pri tom zmluve majú zakotvené, že dokedy stavbu urobia,
a za každý omeškaný deň mi oni budú platiť penále 50 eur. Hovorím, dodnes neurobili nič a už prešlo 5 rokov, takže ja si myslím, že ja by som musel mať postavený hrad. Podľa tej zmluvy. No, ale že podvodu sa nedopustili, lebo tie platne, ktoré sa stavajú, stoja toľko peňazí. Čiže okradli ma o viac ako 10 tisíc, to bolo 13 tisíc, koľko z euro. No, peniažky nám zasa začali chýbať. Zostalo nám 22 tisíc. Tak sme to museli rozpočítať, všetko druhé ešte nám chýbalo. Dcera zobrala úver, ešte jej dali, tak s Božou pomocou sme si to sami aj postavili. Keby ste vedeli rovno, pravda. A viete, ma o divaku bude zaujímať možno, že rok, ako to bolo dávno, čo ste... Zhruba rok som bol mimo. Mm-hmm. Nemal som robiť, kým sa to postaví, hej, strecha, krovy a tak, kým sa to vybetonuje, tam sme museli múry robiť na novo, lebo mal som problémy so s úradom a kvôli tomu, že som musel každú chvíľu dávať projekty. Mm-hmm. Hej, teraz som sa povedal, tam je projekt taký, že strecha presahuje 15 cm, nesúhlasíme. Ďalší nový projekt, ďalších 500 eur za jeden papier, kde skrátili tú strechu, hej, ono sa to nedalo vyškrtať. To bol veľký boj teda. Takže to bol veľký boj, no, nakoniec mi povedali, že to nemôžu skolaudovať. A koľko teraz funguje tá nová dielňa? Aby ľudia vedeli, či to je pred 5 rokmi bolo, pred 3, pred... Stalo sa to pred 5 rokmi, rok som bol mimo a už 4 roky v akcii. To je nové dielne. Nové dielne. Ale už tie výrobky sú o niečom inom. Mm-hmm. Hovorím, stará éra zhorela, začal som s novými. Jej. A mňa zaujíma, ako žena napríklad stojí pri vás, aký je život, možno keby ste mohli povedať z jej uhla pohľadu, má to ťažké, máte aj to jedno postihnuté dieťa, predsa len veľa detí, nejak to už odišli z domu, alebo koľko vás je teraz, ako fungujete? No, deti odišli z domu, mám síce šikovné dve céry, jedna je Michala, ktorá sa nebojí zobrať látko do ruky. Dokonca aj obrazy krásne vyrezávala. No ale prišla rodina, deti. Tak, všetko muselo ísť bokom, teraz sa venuje deťom. Druhá, ktorá žije s nami, sa volá Lavra. To je tiež po mne talent, môžem povedať, pochváliť ju. A ona robí šperky, bižutéru, také veci, ale aj pomáha, keď mám nejakých moc zákaziek aj s mojimi vecami. Dokonca ona mala aj štúdium a má aj titul na výrobu týchto hračiek. Uh-huh. A žena ako? Napríklad niesla aj to ťažké obdobie, scelilo vás, alebo už mala pocit, že aj ona, že už to nie... Ja si myslím, že najhoršie zo všetkého bol ten požiar. Uh-huh. To bez týchto ľudí už by úplne zanikli ekologické drevené hračky. Mňa napríklad napadlo, že keď si išli na novo, v novej dielni, s takým novým nádychom, s podporou tých ľudí, čo to zmenilo v tej výrobe? Či nejaká kreatívna múza došla nejaká nová, alebo či ste nejak technicky nejak začali pracovať na nich? Áno. A ste povedali, že nové prišli výrobky. Nové výrobky prišli, už kvalitnejšie. Už sa to dá, dokonca mi píšu, že ani nedokážu kúpiť také vyreštené drevo, ako ho dokážu spracovať. Ono chce to prakticky svoj čas, no je za tým, nie stovky, by som povedal, milióny hodín, hej, že kým to človek dostane nápad, čo vymyslieť, a treba to rozkresliť, ale nie na jeden papier, to treba viac papierov, jedno sa mi zena podarí nakresliť, druhé, a ďalej potrebujeme nejaký mechanizmus dostať do toho, aby tie detičky mohli pracovať s ručičkami, hej, že tam ide aj o tú motoriku, aby rozvíjalo s tými palčičkami. No je za tým aj, hovorím, prišiel som o palce, pred dvoma týždňami mi roztrhla súkovník, ktorý som s tým nešiel, ja si to liečím sám, ja nepotrebujem lekára. Pokým mi neotrhne ruku, hej, tak to je už nejaké iné kafe. Ale také sa nemôže stať, no, takže také bežné úrazy, no.
Vy keď navrhujete tie hračky, tak myslíte aj na to, čo spomínate, to teraz o tom hovoríte, že pre tie deti, ako sa s tým budú hrať, ako sa im to bude držať? Áno, motorikov dokonca vyrábam aj pre batolata. A to čo si môžeme predstaviť pre malé? Také pre maličké. Proste produkt... Nejaké tiež na uchopenie len stlačené? Produkt, ktorý vyrobím, hej, musí upútať v prvom rade úsmev, rozjariť očka a dať veselosť. Tú dušu a tú energiu z toho dreva dostať do toho dieťa. Do toho dieťaťa, pretože aj starý človek vám povie, keď pôjdeš do lesa, nezabudni oblapiť strom. Lebo dostane tú prírodu prakticky so sebou, čím sme my prakticky vžití. No, hovorím, robím hrkálky pre deti, ktoré dvoch mesiacov dokážu otvoriť očka a rozveseliť to dieťatko, hej, rôzne, ale musí to držať matka alebo otec, lebo ono ešte nemá tú silu, tú vec to udržať. A ďalšia vec, nevakujem, nefarbím. Kvôli tomu, že je tu nejak strašne veľa hračiek čínskych, ktoré sú toxické. To nemôže povedať, že plast nerobí to, toxikáciu. Dokonca dcera mi robí v jednej Zuzana v laboratórni, kde je lekárka odporúčala dať výpoveď, pretože z plastu sa jej dostávajú drobnostky prachu do plúc. A už ju objednávajú aj na plúcne. Takže ten plast není len hmotná vec. Ona sa pri tom chytaní do rúk, trením a tak, ona sa mení na prach. Mm-hmm. A tak plastom sú deti založené, každé dieťa má okolo seba strašne veľa plastu, teraz je veľká móda, povedzme takéto drevené hračky, že ľudia prichádzajú tomu opäť na chuť, ako to fungovalo niekedy. Aká je tam konkurencia? Čo tak viete? Že... No, konkurencia, ono, viete, nie je problém urobiť hocičo z dreva. Problém je urobiť to, čo každého osloví, hej. Uh-huh. Že niektorí zákazníci si kupujú len kvôli tomu, že to škoda dať deťom do rúk, dávajú si to na poličky. Uh-huh. Hej, niektorí dokonca, väčšinou robím aj na požiadavku, robil som také veľké dielo, taký 1,5-metrový vlak pre pána, kde som musel zhmotniť celý jeho život. Čiže začínal ako stolár. Musel som vymyslieť nábytok, ale už mikro, aby vošiel do toho vagónika. Čiže nábytok. Robil sústružníka, teraz vymyslie ten sústruh ako ten, a pri každom postavičku, ako robí. Robil obuvníka, tam som musel urobiť kopito. Hej, ako sedí na tomto a krepe kladivom do kopita. Hej. A mesiarstvo, tam bolo treba zasa na hák zavesiť barana, chlapa k tomu, ako ho pitva, ako ho reže, proste celý jeho život. No a nakoniec on bol vojak, hej, tak som musel, a robil u tankistoch, tak som aj rušnovodiča. Ešte, som... že nebol gynekolog. No. To by ste tam robili, počujete. Viete, čo všetko sa dá urobiť. Stačí vybiť hrču. A vec je vybavená. Tak zaujímavé zákazky teda. Kubo, ty čo si mi ukazoval čas? Na mikrofón. Jaj? A čo s ním? Už dobre. Okay. No, to by bolo asi tá všetko. Hovorím, ďaká týmto ľuďom, ktorí mi prispeli na tú hra a na tú zbierku tej dielni, zachránili praktické ekológiu a tvorbu týchto nových hračiek. Môžeme sa spýtať tak, že možno žijete teraz život svojich snov, že toto, čo robíte, že vás naozaj baví, že ste šťastní a v podstate, že už teraz konečne možno máte ten pokoj od toho zla, ktoré, keď vám vlastná rodina neprijala, potom nájomkyňa a tak ďalej. Ťažko to povedať, keď hovorím hodiny a stovky hodín, kde trávim ten dielni. Skôr by som povedal, že zanedbávam rodinu. Pretože na ten kultúrny čas mi nezostáva.
Na tie výlety a tak. A, ale už som povedal, už soboty, nedeľa končím. Naprogramuj, niekde kde pôjdem a ideme, pretože prakticky všetko robím len kvôli ZTP cárky. A robíte to stále ako vy sám? Či už máte aj nejakých, nie že zamestnancov, ale pomocníkov? Napríklad, že niekto... Nemám. Nie. Všetko stále je vaša vlastná robota. Áno. A dcerina. A nemáte pomocníkov prečo? Lebo neveríte, že by to vedeli tak spraviť? Alebo... Kvôli zisku? A nie kvôli zisku. Ono takto. Každý si hovorí, že hračkár ja... Hračkár narobí kopec hračiek pre vyrobí kopec hračiek, predá a že je bohatý. To nie je pravda. Ako závidia vám ešte aj to, že sa vám povedzme darí, že máte objednávky a tak? Tak to no, myslíte? Určite sú aj závistliví. Dokonca niekto, kto nevie, čo má povedať, to napíše taký sprostý komentár, hej, na ktorý ani nereagujem. To už sú takí ľudia, ktorí iba kritizujú a nedokázali nikdy žiť. Na tej facebookovej stránke. Hej, ako po tej facebookovej stránke. Ale to je len možno, že 0,01%. Ty sa vždy nájdu, aj na komentu stále. Tak. A vy ste vraveli, že to je vlastne kvôli tej cerke, tej ZTP, že to robíte, ano. Čo ona potrebuje nejakú starostlivosť a vlastne ona zvýšené finančné výdavky máte? No aj zvýšené finančné výdavky, lebo je inkontinentná, hej. A obrečenie treba, rastie, takže do toho treba. Tiež síce dostáva kompenzácia, ale to nepostačuje nič. Málo to postačuje. Tak väčšinou to robím kvôli nej. No a snáď mojou túžbou je ešte aspoň 30 rokov ďalej pokračovať v tejto činnosti. Kto by chcel podporiť, a dajme tomu na materiál. Na materiál by som uvítal, pretože ten šiel o skoro 150-200% hore, takže je problém a keď pýtam si na píle, tak sa vždy pýtajú, či prvú triedu alebo zostatkovú. A na hrane, na tieto hračky musí byť kvalitný materiál. Tak. Mňa sa vedem taká praktická stránka. Vy ste spomínali predtým, že počas toho príbehu, že prídete do oddelenia, pozrite nejaké objednávky. To prakticky funguje ako, že vám do správy na Facebooku na tej vašej stránke napíšu, pán... Dobrý deň, pán Krunta, dalo by sa takéto a takéto niečo vyrobiť, alebo máte ešte z ponuky také, no každému napíšem, žiaľ, nemám skladové priestory, do troch dní vyrobím. A bola ponuka, na ktorú ste povedali, žiaľ, toto nevyrobím? Ešte nie. Ešte nie, takže vás nič neprekvapilo nie, ešte. Ale môjim snom, keď je ešte, chcem začať robiť megastroje. To nie, že budú megasa, že budú 2 metre vysoké, proste malé takéto, ale už stroje, ktoré majú na rôznych farmách, hej, že už traktor nebude mať 2 kolesa vpredu, dajme tomu, bude mať 4, vzadu 4, proste megastroje, ktoré som ešte nikde nevidel, ani v žiadnom regáli predajni. Máš nejakú otázočku? Tak to držíme teda palce a opakujem, dole v popisku videa bude link na váš Facebook, tak to bude mať záujem podporiť váš životný príbeh alebo sa mu páča vaša tvorba. Ďakujem a na záver by som chcel vám povedať iba toto. Keď si kupujete vec od umelca, nekupujete si len vec, predmet. Kupujete si roky sklamania, bolesti pri úrazoch, ale aj, ako by som to povedal, no, kupujete si, ale aj, no, neviem, kupujete si aj dušu, srdce a hlavne život niekoho iného. Tak to ste krásne povedali. Ďakujem vám za túto bodku a hlavne to, že ste teda prijali pozvanie do nášho štúdia, obetovali sa cestu a podelili sa s nami o váš životný príbeh. Dúfam, že neodradí to rôznych takýchto začínajúcich, ktorí by chceli niečo robiť. Je to ťažké, no ale musí mať v prvom rade podporu rodiny, ktorá ho drží.
A ono to není tak, že ako hovorím, už som predtým rozprával, že hurá, začnem robiť hračky, budem bohatý. Ono nie je vyrobenie, umenie vyrobiť. Vyrobiť sa dá hocičo, umenie je predať. A na to, aby zarobil, budem mať veľa dosť času, aby mohol dospieť tam, aspoň kde som ja teraz. Veľa šťastia. Ďakujem. Ďakujeme za seba. No a vám sa dúfame a veríme teda, že sa vám tento príbeh páčil a že sme vás ním zaujali. No a ak máte aj vy nejaký podobný, môžete nám tiež povedať aký, podeliť sa do komentárov, môžete lajkovať. A tešíme sa opäť na vás pri ďalšom videu. Zatiaľ ahojte. Ahojte.